Poľská autorka napísala hru, ktorá hovorí o vážnych témach s nadsázkou, ľahkosťou, hravosťou, vtipom. My sme našli herečky, ktoré boli ochotné do toho ísť, ale také ako Giska Oňová, ako Zuzka Vačková, Zuzka Tlučková, Katka Brichtová, ale aj Ľudka Lukačíková, Dada Sanitrová, prosto mnoho žien, ktoré po tých 5 rokoch toho Klimakteria 1 ako keby viac dozreli, ako keby viac vedeli, o čom hrajú, ale nestratili ľahkosť, sviežosť a predovšetkým humor. Však vyzerá to, ako keby si mala parochňu. Ale však to je parochňa. Vážne? Ty ale vieš, ako prirodzene to vyzerá? Marika, Marika. No máte tam veľké energetické bomby na pódiu, ako sa vám s nimi pracovalo? Viete, keď máte veľmi taký energetický zdroj, nie je to vždy jednoduché. Trošku sa zahrávate s ohňom, trošku môže to vždy vybuchnúť, niekedy je to pušný prach. Viete, herečky na jednej scéne a v zákulisí a pri skúšaní aj medzi sebou môže nejaká iskierka preletieť, ale musím povedať, že to skúšobné, čo sa týka vzťahov, bolo veľmi príjemné. To je, myslím si, aj tá hlavná devíza, čo sa vložila do tej inscenácie. Ale na druhej strane musím poklebetiť, že boli aj slzičky, boli aj také, by som povedal, situácie zlomové, kedy sme museli zaťať zuby všetci, lebo viete, to, čo na javisku vyzerá ľahko, sa niekedy veľmi ťažko rodí, ale o to je ten zážitok z toho predstavenia s tými divákmi, to stretnutie cennejší. A prečo? A kde si? A čo robíš, Heňo? Dýchni na mňa! Nebolo to ľahké, musím povedať. Režisér je veľmi náročný, áno. On aj chvíľami zabudol, že medzi mnou a mojimi kolegyňami je 15-20 ročný rozdiel, takže vyžadoval absolútnu disciplínu, ale ja si osobne myslím, že je to dobré. Lebo vážne, toto keby mi bol niekto predpovedal pred takými 10-15 rokmi, keď už aj vtedy som bola zrelá vlastne, tak nebola by som verila nikdy, že také niečo sa stane. To všetko ťa bolo podporiť dnes večer. Áno. Tak dnes večer, okrem 23 ľudí, čo som mala z rodiny, mala som tu aj moju priateľku, poď sem. A je Dobrý večer. Je to Simonka Lelkeš a musím povedať, že to je taká moja náhradná dcéra. Pretože moje dievčatá sa neuberajú týmto smerom a so Simonou som povymetala Spojené štáty americké, 11 štátov od Seattle po Miami, od New Yorku po Toronto, lebo sme viacjazyčné. Iska, tam tancuješ lambadu. Aké je to tancovať lambadu? No to je moja mladosť, áno. Akurát, že som bola trošku inak oblečená v tom čase, ale je to úsmevné a vôbec aj celé toto klimaktérium je aj zábavné, ale aj poučné. Mnohé páry o tomto vôbec doma nedebatujú. Vytratí sa vášeň a je to škoda, pretože aj muži budú potrebovať našu toleranciu, keď sa dostanú do andropauzy. No nie je to tak? Na nízky cholesterol. Vlastne pracovali sme na nej, dá sa povedať, od polovici mája. Čítačky boli celý jún. V júli sme nahrávali pesničky a od polovice augusta sme zase skúšali choreografie. Od polovice mája to boli korepetície a vlastne od začiatku septembra sme to všetko dávali dokopy. Takže bol to celkom dlhý a náročný proces. Aj ste pritom mali nejakú tanečnú prípravu, lebo tam dosť tancujete, spievate. Áno, boli to vlastne tie choreografie pod vedením Janka Ševčíka, ktorý s nami už absolvoval rôzne predstavenia, vedel, čo od nás môže očakávať a čo už teda fakt nedáme, takže prispôsobil tie choreografie maximálne pre nás. Ako sa vám tancovala lambada? Je to náročné. Cítim už tie roky. Sice sa tvárim, že sa ma to netýka, ale vek je sviňa, nepustí. Ale nikdy nepodviedla. To sa chváliš, alebo sťažuješ? Počúvaj, že čo ťa s ním vôbec spája? Dátum ich svadby. Tým, že už 5 rokov hráme Klimakterium 1 a do tejto dvojky nám pribudli vlastne len 2 nové parťačky, ktoré okamžite zapadli, tak vieš, to je ako keď s kamoškami žuruješ. Proste ste spolu, bavíte sa a vieš, to Klimakterium, to je život sám. Takže
To sme my, no. Ťa tak dotklo najviac v tom predstavení, že si prežila alebo prežívaš? Pre mňa je najsilnejší moment, keď spievame pieseň Čo s nami spravia naše deti. Len kto vážne život berie, nepodľahne jeho hrám. Matky cítia predsa lepšie, čo je šťastie a čo klám. To je taká clivá pieseň, kde sa zrelé ženy zamýšľajú nad tým, ako skončia, keď už budú naozaj ten vek mať vysoký a budú potrebovať skutočne veľkú pozornosť a podporu od svojich detí, aby zvládli svoj vlastný život. A tá otázka, ktorú si tam kladieme, že čo s nami spravia naše deti, snáď nám ich láska neuletí. Tak to je niečo, kde mi vždy stiahne hrdlo, lebo moja babička zomrela, keď mala 99 rokov a moja maminka sa o ňu prenádherne starala. A ja by som tiež chcela mať takú starobu. Keď toto spievame, tak si vždy tak predstavujem, že bože, čo s nami bude? Dobre, no však akože je jasné, však už nemáme 20 a ten vek prosto prichádza, vieš? No a s tým nič nenarobíš. Akože kiež by som sa dožila takého veku takto. Hlavne som musel zohľadňovať pripomienky a návrhy perfekcionistu pána režiséra Sprušanského, lebo on odo mňa žiada obvykle nadštandardné výkony, takže to bolo to hlavné, ako trafiť sa. Polština je blízky jazyk, bol som rád, že som mal ju k dispozícii, takže a hlavne samozrejme cieľom bolo väčšinou tie druhé diely, tie sequels, jak sa hovorí, tie nebývajú také dobré ako prvé, lebo má tam sa aj niečo iné povedať a nie len ťažiť z toho mena, z toho prvého dielu Klimakterium 1, ale tak sa mi zdá, že sa podarilo trošku ísť aj viac do hĺbky a pritom ľudia sa budú dobre zabávať. Viem, že už v roku 2024 sa predávajú predstavenia po Slovensku, takže pozývam všetkých a ja sa teším, že môžem byť medzi ženami, že som konečne pochopil, že prečo sú ženy také, aké sú. Na to je táto inscenácia. Často človek, alebo niekedy v živote človek nechápe, prečo sú ženy také, ale táto inscenácia na to dáva do veľkej miery odpoveď. My sme sa nesmierne tešili, že budeme zase spolu skúšať. Na tom javisku to vyzerá tak jednoducho, ale bolo treba dosť veľa času, dosť veľa energie, aby sme aj pesničky nahrali, tanečky, nacvičili s našim choreografom. To som sa teda ja napríklad trápila, kým všetko som sa naučila. Takže, ale bolo to krásne, lebo toto je také vzácne stretnutie dievčat, ktoré si nezávidia, ktoré sa majú radi, čo nie vždy v tejto našej profesii takto je, ale naozaj tu som sa ani raz nestretla s nejakou nevraživosťou. Práve naopak kolegyne prídu a povedia, že toto je výborné a toto urob ešte inak. Takže tak akože ťaháme za jeden povraz. Chce spoznať citlivého bez komplexov. Tak. A odišlo to? Kam to odišlo? My sme začali skúšať vlastne začiatkom júna, koncom mája. Boli také ako prípravy, korepetície, čítanie textu a potom postupne sa to nabalovalo, potom sme si dali cez prázdniny pauzu, lebo je nás dosť, sme v alternáciách všetky, takže nebolo až také jednoduché. No a potom sme nastúpili po prázdninách, vlastne už v polovičke augusta, koncom augusta nejako a začali sme choreografiami, lebo aj tak by sme ich zabudli cez prázdniny. Takže a teraz sme to tak cez september lepili, až sme to dotiahli do šťastného konca, dúfam, verím. Tešili sme sa na to veľmi, pretože sme kolektív, ktorý už máme tú jednotku odskúšanú a veľmi sme si sadli ako chémiou a vôbec ako ľudský, čo je veľmi dôležité pri tomto type takého komorného humoru a na túto tému ženskú. A myslím si, že máme všetky z toho úžasný pocit, pretože všade, kam prídeme hrať, chodívame po celom Slovensku, okrem Bratislavy samozrejme, tak sa na nás diváčky veľmi tešia. Ďakujú nám strašne, veľa nám pozitívnych reakcií chodí, objímajú nás, tešia sa, pýtajú sa, niektoré to videli 3-4 krát to predstavenie. A je to taká pre nás taká terapia, lebo na to, že tá téma je taká dosť niekedy citlivá a ženy sa boja niekedy o tom hovoriť, alebo to riešia sami v sebe, tak zrazu tá forma toho nadhľadu, toho humoru je strašne oslobodzujúca, je to vlastne taký liek. Takže v tomto mám radosť, že je to vlastne taký zmysel, tá práca má zmysel pre nás všetkých. A máme sa strašne radi na tom javisku a ja si myslím, že to cítiť.